Tak, nech sa páči. Prepáč, dobre, ďakujem. Vyky tie piva. Sekundu, dobre? Sergeja dnes pustia z nemocnice. No, chvála Bohu. Ale budeš ho musieť ešte chvíľu zastupovať. Prosím? Tak bude potrebovať čas na zotavenie. No, dobré. A mohla by si sa trochu viac snažiť pri čistení týchto pohárov. Ako to myslíš? Tak ja neviem, používaš saponát alebo iba vodu? No nie, krauský lojk. Vicky, čo budeš s tými pivami? Sekundu, dobre? Alebo ak chceš, tak si to podnačapovať sám. Tento tvoj prístup sa mi nepáči. Aký prístup? Ľudia sa sťažujú, že si drzá. A aká by si bola ty, hm? Keby si robila dvojité zmeny, je to váš bar, aj vy by ste mohli zobrať nejakú šichtu, neubudlo by z vás. Prosím, tak miesto toho, aby si bola rada, že máš prácu, a to veľmi dobrú prácu. Áno, dobrú prácu. Tak vždy lepšie ako v úrade, nie? Nemusíš sa hrbiť za počítačom, máš tu veľa pohybu, a to nehovorím o tých kávach zadarmo, áno? A už keď sme pri tom, aj tie šalky by sa zišlo umyť. Vieš čo, umy si ich sama, dobre? Čo? Dávam výpoveď. Vicky! Kedy budú tie piva? Až naprší a oschne, ty zasranú!